Malá Mary a jej život. Ahoj, ja som Mary. Chodila som rok do škôlky, lebo mamina mi vravela, že tie 2 roky sú na nič. Tak som chodila iba rok. Za 2 roky idem do školy. Veľmi sa teším. Ja viem, že skoro všetci hovoria, že do školy sa nemám tešiť, ale ja sa teším. A v škôlke som si našla najlepšiu kamarátku. Kačenku! Ahoj, ja som Kačenka, tak sa naozaj volám. A mám aj... A Kačenka má aj samozrejme rodičov. Dobrý deň, ja som Kačenkina mama. A ja som Kačenkin otco. Sú trápni. Ale... A ja mám samozrejme otca a matku. Dobrý deň. Dobrý deň. A mám aj bratranca. Ahoj. A on má samozrejme aj otca, aj mamu. Ahojte. Dobrý deň. A Kačenka má sestrenicu, bratranca a aj tetu, aj uja. Ja som Kačenkina sestranica. Čo to sa tak valáte? Keď si nažubila. Ja som Kačenkina teta. Ja som Kačenkin bratranec. Ja som Kačenkina sestranica. Ja som Kačenkin ujo. A samozrejme máme aj kamarátov, ale týchto nebudeme ukazovať. Tí sú až vedlejší. Tí ich uvidíte na budúce. Čau!